Soči javí výrazný progres, Soči sa dostáva na úroveň dokonca do Nice Tarnovie a 150 metrov pred celom prvé vedenie. Soči a myslím, že Ferdinand Kráner druhý práv. Soči a Prán, to je boj víťazstvo, Prán získava prevahu, Prán, Soči. Prán zvíťazí pred Soči na vedenie Soči. Sanimedova, máme tam pád a je to Peťka Ringo, ale v čele je Legionár a Wanderley Paris, Legionár s Jaromíkom, Legionár 50 metrov do cieľa a už si to nechá vziať. Legionár zvíťazí na druhom mieste, s dvojkou je tam Amundi na treťom mieste, Iskan, potom Wanderley Paris alebo Lois. Pomerne prekvapivou víťazkou bola cena Orchidea, vy ste teda boli v sedle, tak ako sa pre vás odvíjali dostihy? Tak ako dostihy sa odvíjali dobre, ako ordre som měl, že na druhý, tretí flexi sednúť, ale nevyšlo to, tak som byl na posledném fleku, nechal som mu cváľať celý dostih, čakal som na tú bariéru, že sa to otevrie, aj sa to podarilo, tak vyšlo to. Vy jazdíte pre autoopravnú stredisku, nakoniec váš kon z vašej strany skončil druhý, nemrzí to trošku? Tak mrzí to každého, nie? Dá sa povedať. Že skončil druhý, tak sú to dosti. A vy osobne máte nejakého obľúbenca z vašej strany? Tam ich máme moc. A taký naj? Taký najobľúbenejší byl môj Puerto Rico, ale toho majiteľa prodal. Tak teraz tam mám takého najobľúbenejšieho tých mladých, čo teraz priviezol. Nemal som priestor, že tréner pán Kobliha mi povedal, že on že v takých 800-600 metrov, že po ní ale tak zľahka a že ten závier má perfektne. Nemal som skôr ísť, lebo išiel Janin Linek s Vandamem a s našim od pána strediska s Casino Ryanem. Tak som čekal až na tú cieľovú rovinu a tam sa mi to otevrelo a po bariéri som išiel a vyšlo to. Prvý prekažkový víťaz tejto sezóny Lukáš Matusky a Marian, blahoželáme, ako sa odvíjali dostihy? Tak odvíjali sa celkovo v pohode, troška sa z začiatku jelo. Kone troška nevedeli, že či idú galub alebo idú dostih, ale potom sa to troška sklidnilo a už to bolo v pohode a dobre Marian galupoval, síce byli tam menšie chybičky ve skákaní, ale popasoval sa s tým dobre, lebo to je pevný silný kúň a vyhrali sme ľahko. Marian mal teraz dlhšiu prestávku, minulý rok mal jeden nešťastný štart, tak ako prejavilo sa to na ňom, chcelo sa mu? V začiatku sa mu chcelo, potom to vypustil a už iba tak relaxoval za koňom, takže sme odpočívali a posledných 800 metrov do cieľa sme išli do špice a buď nebo no. Trošičku v konci hrozil Kaiserwalzer, cítil si nejaké reálne ohrozenie? Necítil som, lebo som si byl istý na výbehovú prútenku, jak som išiel prvý, ale troška mi nevychádzala, tak som koníka zebral troška naspäť, lebo nevychádzal mu na ten skok kroky. On si to spravil po svojom, pridupol, skočil skoro z miesta, tak som mal troška strach, že nás niekto predbehne, ale zase zabojoval, prokázal tam srdíčko a ešte zapial a vyhral. Tréner sa netal tým, že v Marianovi vidí koňa pre Pardubice. Čo si o tom myslíš ty? Tak musí zbierať skúsenosti. Není to jednoduché, Pardubice nie sú jednoduché a budeme robiť všetko proto, aby proste do tých Pardubic šel a vyskúšal to. Tvojím dnešným druhým koňom bude Summerhill, tak čo na to ty hovoríš? Bude z toho double? No tak byl by som šťastný, ale sú tam, je tam tuším Kačlev, ktorý je rozbehaný z Talianska. Bude to ťažký dostih.
Pri mikrofóne Richard Barton. Dnes tie dosti teraz Rejmagnou nevyšli. Čo sa udialo? Tak Kobylka mala dobrý průběh dostňu, tam skočila, myslím, ale tretí skok domů. Či tam někdo skočil do noh, do zadných, rozbil ich, prestala jít a už to nemalo význam něco po nich chcet. Vás bolo vidno na internete, vy ste teda pôsobili v Írsku, tak aká bola zima? Tak fantastická, Willy Mullins, to je pán trenér, ďakujem mu za to, že mi dal možnosť u neho pracovať a ak sa podarí, tak po sezóne by som chcel znova k nemu. A teraz cez sezónu zostávate u Čika? Áno, tak my sme si tak bolo s pánom Rečkom dohodli a keď mu to vyhovuje, tak samozrejme mi to vyhovuje. A z toho Írska čo sú také najväčšie zážitky? Čo bolo úplne iné, než napríklad u nás? Tak to sa nedá trošku porovnať. To je úplne iný svet, úplne iné dosky, ináčie peniaze, ináčie ľudia. Pracovať s takými jokejmi, ako je Ruby Walsh, či Paul Taven, sám o sebe Willy Mullins, takže je to fantázia. Jedno, čo sa mi jazdil, to je taký začínajúci koník Francúz, cashback, ťažko jazditeľný, ale tak uvidíme, z debutu vyhral, Willy bol nadšený s ňou, takže uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Veľké, veľmi veľké. Willy vyhral prvý raz v živote Gold Cup, na to, ako je to pán šampión. A po celej dedine sa oslavovalo. Malinka moja v čele s Janom Odložilom, Summerhill na druhom mieste, tretí skáče Team Delays a štvrtý Mano. Tak toto bude súboj medzi dvoma koňmi z bratislavskej chvíľky Mariana Štangela a Summerhill postupne zvyšuje tempo. Malinka moja sa ale nevzdáva, Jan Odložil bojuje spolu s Lukášom Matúským, ale Summerhill je skúsenejší a zdá sa, že zvíťazí. Jarnú cenu Petržalky vyhrá Summerhill pred Malinkou mojou. Blahoželáme trénerovi Marianovi Štangelovi. Dnes ste teraz 100% úspešní nad prekážkami. Lukáš vyhral teraz ten hlavný štýpel. Predtým sme vyhrali ten menší s Marianom. Veľmi dobre utekal Fidel tú dvojku. Je to predsa slovenský kôň a bežal proti importovaným koňom a veľmi dobrým koňom. Tam bol druhý a jockey mi povedal, že to bude aj na dlhšie kôň, tak možno aj to derby stihneme s ním nejak. Tak Summerhilla necháme na prekážkach len tu v Bratislave a v Topolčanke na tie najväčšie štýple. A Mariana by som chcel vyskúšať tento rok aj Pardubice. Mám sa opýtať, prečo ste presadili Hráška? Tak Hrášok to je vlastne pís. Marcel je môj dobrý kamarát. Poznáme sa aj zo školy, aj z minulého roka, zo sezóny. Myslím si, že to je vynikajúci, mladý, talentovaný tréner. A keďže ja som bol úplne plný stav som mal a Hrášok bol neskorší kôň, ktorý minulý rok nemohol behať, tak sme sa dohodli na spolupráce, keďže nemôže behať pod mojou stáňou, tak behá pod Marcelovou, ale kôň ako stále môj, len Marcelo trénuje. Ďakujem pekne. Nech sa páči. A bolo štartované cena kultúrnych zariadení Petržalky, rovina 4. kategórie na 1700 metrov o 2000 eur. Štartovaná s 12 koňmi do čela ide Fire Vision s Pavlínou Filipovou. Dobre odskočila aj Šamalboj, takisto z 11. Dobrý štart. Vadim Strojko z Castro pod tlakom bočí, ale stále je v čele Castro, Peace a Kissy Logist. Castro v čele, Peace mohutne útočí, posledných 50 metrov, kto vie, či to stihne, je to mohutný finish, ale Castro ubraní svoje víťazstvo a zvíťazí. Pán Kalaš pri mikrofóne, dnes vás teda potešil Castro. Čo tá cieľová rovina? Tak akože on nikdy nebol tak dlho na špici, ne? On v podstate zatočil a hneď sa tam dostal. A tak ešte je to mladý koník, ja som práve, on není ani akože na 1700 metrov, si myslím, že ešte trošku dlhší, tak ale hovorím, musí sa učiť, tak som ho nechal proste aj tú 17 ísť a hovorím, skoro sa tam objavil na tej špici a proste trošku mu proste ušiel, ešte mu dal po pravej, teda dal mu po jednej strane a ešte tam mu potom byčí trošku uhol, takže, ale to proste sú mladé kone, proste ešte také nezralé, takže to je tým. On mal veľmi smolný aj ten minuloročný posledný štart v Slušoviciach, kde vlastne skončil ako víťaz, ale bez jazdca. Nemohlo toto zanechať nejakú stopu na ňom? To nie, určite. Ja ho často jazdievam, takže viem, aký on je. On je skôr taký proste trošku, by som povedal, taký pohodový koník, nemá žiadny problém. To nie, určite nie. Kde tohto koňa vidíte v sezóne? Tak samozrejme, máme ho hláseného do derby. Neviem, či už bude v derby, ale akože či tá forma bude už, akože, lebo on trošku je neskorý. Ale myslím si, že Sandlerčery už by to mohlo byť také zaujímavé. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Tréner Marcel Mihalík, Peace nakoniec zvládol ten debut excelentne, takmer z toho bolo víťazstvo, ako ste videli dostihy? No, priznám sa, že veľmi nie, pretože som bol pri startboxoch, tak som tam pomáhal a keď som dobehol na tribúnu, tak som ho stále niekde hľadal a našiel som ho až keď bol niekde 200 metrov pred cieľom. To pred štartom bolo naozaj neúmerne dlhé, ja som vás tam videla, vy ste stáli na boxoch. Peace neznervoznil? Neznervoznil, trošku tam poskočil, keď ten vedľa sa tam začal kopať, ale potom sa ukludnil, takže v pohode nebol tam nejaký problém. Tak ako som povedal aj minule, ja si myslím, že každý meter navyše pre neho bude iba plus, takže ešte asi pred tým starohájským nejaký
dostih na 2000 alebo také niečo a myslím si, že tam to bude určite lepšie a ako som povedal, keď aspoň to derby potom príde. Budeme sa tešiť. Ešte v krátkosti zhodnotte dnes, myslím, že celkom slušne aj Fandam a Virvar. Tak, s Vandemom klasicky zase nás porazil koň, ktorý niesol 8 kg menej. Zase to bolo o chlp, ale hovorím, není to ani jeho optimum, tých 1600 metrov. Teraz tam má za 2 týždne 1200 metrov, takže tam by to, myslím, mohlo byť lepšie. Virvar, tak super, no. Nebolo to nejakého extra zrýchlenie, ale super spokojný a hrášok teda ten potešil moc. Tam bolo odštartované dnešné 5. dostí Memorial Jozef Břečku. Fidel a Cody prekvapujúco. Cody ide po bariére so Zdenkom Šmidom. Cody zvíťazí pred Fidel. Slečne Kristýne Tomkovej blahoželáme za dnešné víťazstvo Codyho. Bolo to pomerne prekvapivé víťazstvo. Čakali ste to, alebo prekvapilo to aj vás? Ďakujem za gratulácie. Teda mňa osobne to prekvapilo, pretože Cody je veľmi dobrý kôň, ale je to stále také veľké decko. Takže mňa to teda osobne prekvapilo. Ja som čakala, že bude skôr tak na tabuli, to áno, ale teda, že vyhrá a pomerne bude dobre bojovať, to som teda vážne nečakala. Je tam nejaká príbuzenská spojitosť s Conorom však? Áno, je to vlastne Conorov polobrat z matkinej strany, len teda Conor je Silverfrost a Cody je Rajsaman, ale mama je rovnaká. Ak sa nemýlim, Conor bol tak koňom do míle, toto vyzerá tak nejako podobne? Áno. Cody je aj takisto s Conorom kôň okolo 18 míle. 2000 maximálne. Takže preto s ním viac menej nepočítame na derby. Keďže je to kôň do 2000, rátame s tým, tak uvidíme. Možno nás prekvapí, že bude schopný zabehnúť aj 2-4, ale skorej nie. Kôň ukázal fantastický finish. Ja som teda videla na videu, že točil prakticky medzi úplne poslednými koňmi do cieľovej roviny. Nakoniec po bariére to dal. Nejak špeciálne ste to trénovali? Nie, kôň to má v sebe. Že teda aj on, aj teda aj Conor to majú naozaj v sebe, že tým koncom dokážu ísť veľmi dobre. Ešte ma zaujíma jedna vec. Pri vašich koňoch sa teraz striedavo na tréningovej listine teda objavuje buď vaše meno, alebo meno vášho otca. A to ste ako vymysleli? No, my to máme viac menej tak, že ako kone stoja v boxoch, že ja mám prvú polovičku stajne a otec má druhú polovičku stajne, takže nejak si to špeciálne nedelíme. A teda sa podieľate na tom nejako spoločne? Áno, podielame sa spoločne, no. Že viac sme teda s chlapcami, čo u nás pracujú a teda my dvaja, sme tam taký doplok pri nich. A aktuálne teda kto u vás pracuje, spomeňme? Teda momentálne u nás pracuje jockey Zdenko Šmída, ktorého teda máme aj ako stajňovú jednotku a jockey Robert Šara. To sú vlastne naši dvaja zamestnanci, ktorí u nás pracujú. A posledná otázka teda, okrem Codyho ponúknite nám ešte 1-2 mená, ktoré stoja za pozornosť? No určite sa túto sezónu teším na kobylu Aluvil, ktorú sme teda špeciálne kupovali na klasiky. Bohužiaľ po novom roku dostala koliku, musela ísť na operáciu. Takže momentálne je taká otázna, ale teda určite sa na ňu tešíme, čo z nej bude, lebo v tréningu sa javí dobre. A takisto ešte ja osobne sa teším veľmi na Fajafi, pretože v tréningu sa ukazuje veľmi dobre, aj keď je trošku nervovo labilná, ale veľmi sa na ňu teším, čo predvedie na dráhe. Ďakujem, veľa šťastia v sezóne. Ďakujem.